V marci 2024 sa mi ozvali 3 inkasné agentúry naraz. A vtedy som pochopil, že všetko, čo mi kamarát hovoril, bolo úplné klamstvo. Vraj 2 úvery už splatil. Lebo až 2 záložné práva, ktoré boli vtedy na moju firmu, zmizli z centrálneho registra. Tak som si myslel, že aspoň to druhé je uhradené, ako hovoril. Aj tu som sa mýlil. Pred dverami stal človek z inkasnej agentúry. Prišiel si po auto, ktoré som myslel, že už je dávno vyplatené. Vysvetlil som mu, že auto nemám a kamarát ma naťahuje. V tej chvíli so mnou kamarát ešte komunikoval, takže som mu ho dal k telefónu. A kamarátové reakcie? Ticho. Koktal, nevedel čo povedať. Nechcel povedať ani kde je auto, komu ho predal, nič. No a zanedlho som sa dozvedel ešte horšiu vec od pána z agentúry. Záložné právo vraj bolo na tomto aute vymazané falošným dokumentom u notára. Čiže auto nebolo splatené, úver stále existoval a ja som bol dlžníkom. 3 agentúry, 3 rôzne úvery, 3 problémy. V ďalšom videu ti preto ukážem, ako si môžeš zadarmo pozrieť záložné práva na internete. Tak zdieľaj toto video, nech sa nikto ďalší nenachytá a vidíme sa pri ďalšom.